OK, takže čaute ľudia, dneska je asi posledný part stávania našeho skateparku. Ja už som v skate a som tu sám. Lebo vlastne mi prišli plochy nové. A Max a všetci dojdu za chvíľu, lebo ja som sa musel ísť. No tak, ideme si ukázať dneska a asi to aj dorobí konečne. Keep waiting for you, even when you tell me I'm alone. Don't you see, time and time I fail. And lately I've been talking to myself again. A bit too much, but it isn't fair. 'Cause I don't have your eyes to stare. OK, takže už som spravil celú jednu, akéby preglejku som spravil. Ešte tu máme dve. Mali by sa nám priviesť ďalšie. Potom teoreticky by sa mali mať už celý dopad, Max to išiel vočnúť. A chvíľu dojde Šimon, takže no, Evžen zomrel. Far too long, if you're on your way, I'll stick around. Couldn't sleep and now I can. I still need to feel your touch and hold your hands. Yeah, I want you all around me. I keep it in but I write it down. Max, Erik, názor na finálne dostávanie nášho najväčšieho skateparku na Slovensku. Je to brutálne, chlapci, je tu výška. Dobre, už stačí. Dobre. Tešíš sa? Aha. Duško? Nezjebal si sa? Dneska, povedz. Pokrik. Perfektné.